Dneska tu máme video o cosplay. Môj prvý cosplay bol Eddie zo Stranger Things. Už je to nejaká doba. Už potom ma to nejako mrzelo, lebo teraz už robím všelikoho. Tak. Pamätám, že to bolo docela také super. Jo, pamätám si vlastne všetko, že je super, každý cosplay baví a tak. Najviac ma proste baví, aj keď ma spoznávajú tú fotku, alebo že si píšem s takými ľuďmi, že vidím aj iné cosplaye a že proste tak. Najťažšie na tom je, že ma to stále nemôžem urobiť úplne niektoré také vymakané, že ešte som není tak to, aby som išla za každým a povedala si niekedy vždy o fotku alebo úplne vystupovala, aj keď máme mikrofón. Ale tak vysnívané cosplaye sú proste také zložité, či už na účesy alebo čisto alebo na oblečenie. Niekedy je to kvôli oblečeniu, že je zložité a niekedy je to, že má také vlasy zložité a to zabraňuje. A tak robila som aj také rôzne cosplay, ako je z Young Girls séria, tak som dávala takú inšpiráciu a to som spravila. Spravila som Hannah Baker nedávno. To bolo také tiež dosť inšpiratívne a to som, neviem, celkom som podarila podľa mňa. To bolo pre mňa to. A vďaka JTPD som spravila aj niečo ako vlastnú postavu, vlastná Seiya a je niečo ako mňa, cezo mňa. A tak, ak máte nejaké otázky alebo niečo, čo sa týka tejto témy cosplay sveta, tak mi to napíšte dole a môžem ešte niečo o tom spraviť.